My máme vlastnú vojnu tu na Slovensku. Tá vojna má svoje obete. Krivočenka, Lučanského a ďalších. Je to vojna, kde verejne predstavitelia vládnej moci hovoria o zatváraní opozície. Ja si myslím, že treba sa sústrediť predovšetkým na udalosti na Slovensku a hovoriť o nich. Ja neviem, pán redaktor, že či vy odo mňa potrebujete 1500 krát počuť môj názor na vec. Môžem vám len potvrdiť, že budeme veľmi netrpezlivo očakávať mierový plán, ktorý zajtra prinesie Čína. My sa chceme stretnúť s čínskym veľvyslancom, aby nám poskytol prípadné detaily v tejto veci. Keď som pred rokom povedal, že ide o vojnu medzi Spojenými štátmi a Ruskom, tak ste ma kameňovali. A dnes je to úplne evidentné, akože dnes to nikto nespochybňuje, že sa rozhodli na území Ukrajiny zviesť obrovský súboj dve mocnosti. Sa tam valia smrtiace zbranie z jednej aj z druhej strany. Ja odmietam jednoducho pokračovanie vojny tým, že budeme posielať ďalšie a ďalšie zbranie smerom na Ukrajinu. To bude viesť k 100 000 mŕtvych ľudí bez výsledku. Pán redaktor, vy to veľmi dobre viete. Tí Rusi z toho Krymu nikdy neodídu. Vy to dobre viete, že oni nikdy neodídu z toho Donbasu ani z toho Luhanska. Tak teda nechajme, nech sa zabíjajú ďalšie 3-4 roky. S nejakým naivným tušením, že sa tu dá zlikvidovať krajina, ktorá je jadrovou mocnosťou. V konvenčnej vojne nemôžete poraziť jadrovú veľmoc. To sú totálne nezmysly. Preto ja som opakovane môj názor už prezentoval. Domnievam sa, že v tom je demokracia, keď máme právo povedať iný názor. A v prípade týchto kauz, ktoré vám tu dávame na dennej báze, to nie je iný názor. To nie je polemika s niečím, že či to je tak alebo onak. My vám tu dávame dôkazy, ktoré potvrdzujú, čo za zločinecký režim tu momentálne na Slovensku máme. Ja chcem ešte poprosiť všetkých, aby dali zajtra pokoj tomu Slavínu. Lebo sú tu ľudia, ktorí hovoria, že zajtra treba vypnúť Slavín vraj na protest proti Ruskej federácii. Čo tam tí chudáci mŕtvi majú s tým spoločné pre Boha? Je tam 7 000 mŕtvych vojakov Červenej armády. A ležia tam pekne jeden vedľa druhého. A to je jedno, či to je Rus, Bielorus, Ukrajinec, či je to niekto z Kazachstanu alebo z Uzbekistanu, zo všetky tie bývalé republiky Sovietskeho zväzu. To ideme urážať ešte aj tých, to sa ideme hádať ohľadne boja s nacizmom, akože to bolo zlé, že nás oslobodili, že tu padli v boji proti fašizmu, no tak teda musíme vypnúť Slavín. Lebo nejaký blbec v Bratislave nemá čo robiť. A ešte choďte, zvesíte aj tú hviezdu dole z toho Slavína. Dajte pokoj všetci Slavínu. Nech tam tí ľudia, čo tam ležia, majú kľud, pokoj a úctu a rešpekt. Aj v tej podobe, že ten Slavín bude osvetlený tak, ako má byť osvetlený. Áno, je mi sympatická myšlienka ľudí, ktorí tvrdia, že ak to zajtra vypnú, tak tam pôjdu ľudia s vlastnými zdrojmi osvetlenia a pokusia sa ten Slavín osvetliť. Toto sú jednoducho parametre, pán redaktor, ktoré ako si opomíname na Slovensku. Čo to tu pre Boha robíme s tou vojnou? Čo s tým my máme? Vy to konečne vysvetlíte, čo my máme s tým, že Rusi sa mlátia s Američanmi na Ukrajine. Fakt mi to teda vysvetlíte. Za akú slobodu a demokraciu bojujú Ukrajinci? Za našu slobodu a demokraciu preboha bojujú Ukrajinci. Za akú? Táto vojna je mimo Slovenskej republiky. My sme pripravení Ukrajine pomáhať všemožne, som povedal. Všemožne. Ak potrebujú humanitárnu pomoc, všetko dostanú. Keď bolo treba, aby dostali plyn, dostali plyn. Bol som tedy predseda vlády a došlo k spätnému chodu plynu. Aj iná pomoc môže ísť, pokiaľ ide o potraviny, lieky. Všetko na svete nech dostanú. Keď treba, aby prišli sem, aby si tu liečili zranenia, aj to sa dá všetko riešiť. Ale posielať zbranie, to je len predĺžovanie tohto konfliktu a ja už som len stále zvedavý, kedy začnete vysielať to, čo tá americká televízia dáva o vojne na Ukrajine. Však keď pozerá človek americkú televíziu, tak mám pocit, že som snáď v inom svete. Tam sa úplne otvorene hovorí o vojne medzi Spojenými štátmi a Ruskou federáciou. Hovorí sa o neúspechoch, ktoré momentálne ukrajinská armáda na tom fronte dostáva. Nehovoríte napríklad o tom, že dnes je to už polovička Američanov, ktorí sú za posielanie zbraní na Ukrajinu. Prečo to nehovoríte? A nemyslíte si, že by nás malo zaujímať, že za našimi hranicami je vojna? Pán redaktor, Pane Bože, a vás zaujímalo, keď sa plošne bombardovalo Srbsko? Srbsko tiež nebolo ďaleko od nás. To vám vtedy nevadilo. Nahádzali lietadlá na to mierové bomby na Belehrad a pozabíjali tisíce ľudí, detí, starých ľudí. A vám to je jedno. A potom ešte poslanec Osudsky povie, že si to tí Srbi zaslúžili. To, prosím vás, čo sú to za ľudia? A kde ste teda boli, keď
Koľko tých civilistov zomrelo v Iraku? 1 000 000? Prečo o tom nehovoríte? Samozrejme, že mi vadí, že je vojna. Mne veľmi vadí, že je vojna. Len na rozdiel od vás ju nepodporujem. Ja si želám, aby tá vojna skončila zajtra. A keby sa mocnosti správali, ako sa správa Čína, a keby si sadli Rusi, Američania, Ukrajinci, samozrejme iba ako pozorovatelia, lebo tí sú obeťou tohto konfliktu, a Európska únia, tak tá vojna mohla byť vyriešená. Čiže ešte ja nakoniec odpovedám za vojnu na Ukrajine. Chcete povedať, že mám iný názor. A to nemôže mať do čerta iný názor. To musím kvákať, počkajte, to musím kvákať to, čo kvákate vy, americká televízia. To fakt chcete? To naozaj je našou povinnosťou rozprávať len to, čo chcete vy počuť. Nie. Ja si vyhradzujem v demokratickej spoločnosti právo na to, aby som mal aj iný názor, aj kritický názor, aby som mohol aj oponovať. A to je úplne v poriadku, že máte svoj názor. Chcem premostiť skôr na to, že v prípade, že sa dostane Smer po tých predčasných voľbách do vlády, bude pokračovať vojenská pomoc Ukrajine? Budete sa teda tým pádom cieľene odkláňať od hlavného prúdu a hlavnej myšlienky? Nikdy sa nebude hlavného prúdu odkláňať. Hlavný prúd je mier. My sa budeme práve, že k hlavnému prúdu sa budeme kloniť. My chceme mierové riešenie na Ukrajine čo najrýchlejšie. Ak sa pýtate na vojenskú techniku, na to som povedal 1000-krát, a to dám ešte raz. Nesúhlasíme s vojenskými dodávkami na Ukrajinu a nie sme jediní. Prečo nehovoríte o Švajčiarsku? Prečo nehovoríte o Rakúsku? Rakúsko odmietlo už aj trénovať, myslíte, posádky tankov Leopard. Prečo nehovoríte o ďalších krajinách? Komentujte, čo tá televízia Fox a ďalšie televízie Spojených štátov hovoria o tejto vojne. Preboha, nechajte nás hovoriť vlastný názor. To už ani niečo tu povieme iné, ako je mainstream, no hneď sme za debilov. Zatvoriť, odstrániť, nepustiť, nepôjdeš do televízie. Ja sa neviem dostať do diskusnej relácie. Pretože vedia, že budem tieto veci, ktoré tu hovorím teraz, hovoriť v priamom prenose, kde má si ťažko nejaký redaktor zastaví, alebo vedia, že ma nezastaví. No tak ma tam ani nepozývajú. Bolo treba povedať iný názor na vraždu Kuciaka. Mohol byť povedaný, nepustili Tibora Gašpara dovnútra. V sobotu má byť, sobotné dialógy má ísť pán Naď, ale keď počul, že má ísť niekto zo Smeru, k tomu nevyhovuje, tak už zrazu to neplatí. A to odkedy sa takto funguje v médiách a hlavne vo verejnoprávnych, že už ani hlavná opozičná strana si nemôže podať vlastný názor. Však